Českej Ostrave a Prahe sa začínajú majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji a Slovensko má aspoň na papieri najsilnejší tím za posledné roky. Povolali skoro to najlepšie, čo má Slovensko k dispozícii, s výnimkou pár hráčov, niektorí zranení, niektorí z ruskej KHL. V tíme je aj 8 hráčov, ktorí nastúpili v tejto sezóne NHL minimálne na jeden zápas, čo je v porovnaní s minulými rokmi na slovenské pomery vysoké číslo. Keďže sa šampionát koná blízko za našimi hranicami, slovenskí fanúšikovia si prídu na svoje. 9000-ová hala Ostrava Arena by mala byť na slovenské zápasy. Je už vypredaná beznádejne, lístky nie sú a Slováci by na tribúnach mali mať prevahu. Vzhľadom na vek trénera Craiga Ramseyho, po 7 rokoch na striedačke slovenskej reprezentácie prichádzajú úvahy, či to nebude jeho posledný šampionát pri našich hokejistoch a vôbec v jeho trénerskej kariére. Je otázne, či je pre neho ešte dostatočným lákadlom olympijské hry v Turíne 2026, vlastne o 2 roky, ale to predbieháme ešte. Môže to byť aj jeho rozlúčka, aj vlastne so slovenskou striedačkou. Som presvedčený, že aj hráči to aj tak berú, že nejak sa možno odvďačiť, možno rozlúčiť s trénerom, čiže možno prichádza taká veľká šanca pre túto generáciu hokejistov dokázať niečo veľké, pridať k tomu olympijskému bronzu z Pekingu, možno aj medailu z majstrovstiev sveta, ale záleží to od veľa faktorov a uvidíme, ako im to všetko sadne. Počúvate podcast Denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zol Rác. Puk je to, co nás spojuje. Hráče, fanoušky a celý svět. Puk je srdcem hokeje. Vhoďme společně srdce do hry. Mistrovství světa IIHF v ledním hokeji 2024 v Praze a Ostravě. O majstrovstvách světa v hokeji, které se konají v sousedním Česku, se budeme rozprávat s redaktorem Sportwebu a teda športového oddělení deníka Pravda, Michalom Bakajom. Ahoj. Ahojte, pozdravím všetkých poslucháčov. Michal, tak ty už si na mieste diania v Ostrave, kde bude hrať skupinu naša reprezentácia. Ak to porovnáš možno s predchádzajúcim ročníkom vo Fínsku a v Lotyšsku, aká je tam atmosféra? Tak, ťažko to zatiaľ porovnávať, šampionát sa ešte nezačal, skupinové boje štartujú aj v Prahe, aj v Ostrave až v piatok, takže začali to také pokludnejšie. Zatiaľ tu není ani veľa fanúšikov, jednotlivé mužstva ostravskej skupiny mali dneska vlastne prvé tréningy, prvýkrát sa dostali na ľad a očakávame, že celé to hokejové šialenstvo vypukne vlastne aj zajtra. Určite príde veľa fanúšikov aj slovenských, keďže Slováci začínajú svoj program zajtra s Nemeckom, takže pravá hokejová atmosféra sa začne až od piatka. Spomínaš tréning, bol si medzi našimi hráčmi, ako na teba pôsobili, čo ti povedali? Boli sme na tréningu, chalani vyzerajú v pohode, na tréningu nechybávali úsmevy, srandičky a chalani vyzerajú dobre naladení, nabudení, uvedomujú si, že majú takú jedinečnú šancu, že tréneri poskladali skutočne silný tým, aspoň teda na papieri, už to len nejak doladiť, zohrať sa. Tréneri už aj načrtli prvé formácie na pre zajtrajší zápas. Takže áno, vyzerajú v pohode, bývajú v hoteli necelých 100 metrov od haly, čiže nemusia ani veľa cestovať žiadnymi autobusmi alebo tak. V podstate môžu prejsť pešo až do haly, všetko zatiaľ vyzerá v pohode. Tak poďme k tomu zloženiu týmu. Kapitán týmu Tatar, Cehlárik, Hudáček, hviezda olympiády v Pekingu 2022, Juraj Slavkovský, ktorý minulý rok na šampionáte nehral, Šimon Nemec v obrane. To sú všetko mená, ktoré, ako si už naznačil, fanúšikov vzbudzujú veľké očakávania. Áno, je to tak. Trénerom sa vlastne povolali skoro to najlepšie, čo má Slovensko k dispozícii, s výnimkou pár hráčov, niektorí zranení, niektorí z ruskej KHL, tomu sa možno budeme venovať neskôr. V tíme je aj 8 hráčov, ktorí nastúpili v tejto sezóne NHL minimálne na jeden zápas, čo je v porovnaní s minulými rokmi na slovenské pomery vysoké číslo, lebo fanúšik určite vie, že po minulé roky sme mali jedného, dvoch, maximálne možno troch hráčov z NHL a tento rok tá súhra okolností, že vlastne kluby týchto slovenských hráčov nepostúpili do play-off, respektíve vypadli veľmi rýchlo už v prvom kole,
dala za taký základ toho, že mohli prísť na šampionát. Všetci sa tešili, ochotne prislúbili, teda ochotne súhlasili s tým, že prídu na šampionát reprezentovať aj kvôli tomu, že teda respektíve najmä kvôli tomu, že šampionát sa koná ako keby hneď za slovenskými hranicami a tie rodiny, kamaráti, blízky, ktorí ich nevidia vlastne celý rok, v podstate ani hrať v akcii, môžu si pozrieť tak masovne v televízii, tak môžu prísť do dejiska masov sveta, môžu sa potešiť s nimi, môžu s nimi stráviť nejaký čas a každý hokejista vám povie, že to najkrajšie je hrať pred zrakmi svojich blízkych. Samozrejme, tešia sa, hráči sa tešia aj na výbornú atmosféru na tribúnach, 9000-ová hala Ostrava Arena by mala byť na slovenské zápasy, je už vypredaná beznádejne, lístky nie sú a Slováci by na tribúnach mali mať prevahu. Máme skupinu aj Polsko, nováčika Polska, tiež prídu nejakí diváci z Polska, ale Slováci by mali v Ostrave dominovať. Čo sa týka tej skladby mužstva, tak okrem tých hráčov zo Zámoria, do obrany, okrem Šimona Nemca aj Martin Fehervári, čo ešte vlastne väčšie meno, už má viacej sezón ako Nemec, NHL, veľká posila, mal byť líder defenzívy. Nechýba v obrane český vicemajster Peter Čerešňák, ktorý bol vyhlásený za jedného, no, v top trojke najlepších obrancov českej súťaže. A sú tam aj Patrik Kok v obrane, tiež hrávali VHL, NHL, ale najväčšia sila by mala byť v tom útoku, lebo na papieri sa tam rysuje, ako som povedal, najsilnejší tým za posledné roky. Tam tradičná dvojička Hrivík Cehlárik, s nimi bude hrať v prvom útoku práve Juraj Slavkovský. V druhom útoku nastupí kapitán Tomáš Tatár, skúsim Lukášom Cingelom, s Liborom Hudáčkom, s ktorým už hrali, s ktorým boli už v jednom týme ešte na MS 2012. Vo Fínsku, keď Slováci získali zatiaľ poslednú medailu z majstrovstiev sveta. Tretí útok, silní, vysokí chlapci zo Zámoria, Kelemen, Regenda, Pospíšil a štvrtý útok, taká obrana trojica z Českej ligy. Tam je Kudrná, Sukel a Marko Daňo z majstrovstiev Třinca. V bránke by sa mali striedať Samuel Hlava aj so Stanislavom Škorvánkom, čo bolo takisto, to bolo aj minulý rok. Uvidíme, kto dostane šancu v prvom zápase proti Nemecku v piatok. Ale domnievame sa, alebo podľa našich informácií by to mal byť práve Stano Škorvánek. Takže tá sila, hovorím, sila na papieri je veľká, väčšia ako po minulé roky. Samozrejme bude záležať, teória jedna vec, prax je druhá vec. Bude záležať, ako sa mužstvo zohrá, ako si sadne, akú tímovú chémiu medzi sebou vytvoria hráči, čo je niekedy dôležitejšie ako vlastne kvalita na papieri, aby si to mužstvo sadlo, aby si rozumelo, kabíne aj mimo nej a tak uvidíme. Hovorím, na to sú tam aj tréneri, Craig Ramsey určite bude chcieť vytvoriť čo najlepšiu, čo najlepšiu atmosféru, najlepšiu chémiu medzi hráčmi a vlastne, keď sa tí hráči zohrajú, lebo absolvovali v podstate len niekoľko tréningov, niektoré formácie spolu, takže výkonnosť slovenského mužstva by mala od zápasu k zápasu rásť. Tu som sa aj chcel spýtať, že vzhľadom na tie mená, že či už môžeme aj stavať na tých individualitách, na tých hráčoch, alebo je tam stále tá najpodstatnejšia to zložka, ale už si mi v podstate odpovedal to, že ako sa ten tým zohrá, lebo ono, aj možno môžeme sa vrátiť k tej príprave, z toho laického pohľadu mám pocit, že vlastne pri našich tímoch je vždy problém v tej koncovke, v tom útoku, že tam chýbal ten nejaký výrazný zakončovateľ a teraz by to, aspoň ako hovoríš na papieri, mohlo byť inak. Tak, prípravné zápasy sú veľmi špecifické, mužstvo sa obmienia, do tímu prichádzajú hráči, odchádzajú hráči, prichádzajú noví hráči, podľa toho, jak končia ich európske súťaže. Tréneri sa samozrejme snažia postaviť čo najsilnejší tým. Preto netreba sa až tak moc pozerať na výsledky prípravných zápasov. Nie je to úplne smerodatné. Hovorím, smerodatnejšie bolo, aby tréneri vybrali tých najlepších kandidátov, ideálne typy. A predsa len hokej je tímový šport, na tých individualitách až nezáleží. Máme niekoľko príkladov z histórie, že hviezdami nabité mužstvo zlyhalo, takže dôležité je nájsť balans, vyváženosť medzi útočnými hviezdami, ale aj takými hráčmi na tzv. Tú čiernu špinavú robotu, bojovníkov, proste, ktorí vedia ubrániť, ktorí sa hádžu do striel, takže nie len ofenzívne mužstva, ofenzívne hviezdy vyhrávajú zápasy.
hokej je kolektívny šport a záleží od celkového prejavu, aj na ľade, ale aj mimo neho. No a ako vnímaš tú polemiku okolo účasti hráčov z KHL? Vieme, že proti účasti bola časť odbornej laickej verejnosti, aj niektorí hráči v týme, čakalo sa, ako o tom rozhodne Slovenský zväz ľadového hokeja. Jeho prezident Miro Šatan sa, mám pocit, tomu takému jasnému rozhodnutiu vyhol, respektíve nemám pocit, že by im teda účasť zakázal, ale skôr argumentoval, že hráči sami napokon odmietli prísť kvôli kritike a tlaku na mužstvo, ktorý by ich účasť na šampionáte sprevádzal. Tak je niekto z tých hráčov z KL, ktorý nám môže výrazne chýbať? Napadá mi napríklad brankár Patrik Rybár. Môže byť, hej, Patrik Rybár, áno, dalo by sa povedať, že Patrik Rybár by určite sa nestratil v tomto týme, ale v druhej polovice sezóny v KHL bol zranený, čiže z tohto pohľadu by neprichádzal do úvahy. Ak môžeme, alebo ak hľadáme niekoho z tých 9 Slovákov, čo hrali v Rusku minulé sezóne, tak zrejme by to boli obrancovia Martin Gernát s Michalom Čajkovským, to sú obaja členmi, boli členmi bronzového týmu z Olympiády. Gernát patril medzi najlepších obrancov ruskej súťaže. Situácia je, jaká je. A čo sa týka toho stanoviska, čo si spomínal, Mira Šatana, Slovenského zväzu ľadového hokeja, už minulý rok sa nevymedzili ostro proti tomu. Napríklad Češi, Švédi, Fíni povedali, že oni nezavolajú hráčov z KHL, pretože podľa nich je KHL súčasťou vojnovej propagandy režimu Vladimíra Putina. Slovenci to pojali tak diplomatickejšie. A minulý rok bolo stanovisko také, že aby sa nenarušovala príprava, aby nebol veľký mediálny tlak na mužstvo, tak títo, že hráči z ruskej ligy nebudú súčasťou národného tímu. Tento rok dali ešte možno šalamúnskejšie rozhodnutie. Povedali, že každý hráč, bez ohľadu na to, v akej súťaži, každý hráč so slovenským pasom má právo reprezentovať Slovensko, čiže aj hráči z KHL, ale presne, ak si aj ty už si to spomenul, kvôli tej narušenia atmosféru týme, lebo keby sa možno majstrovstvá sveta tento rok nekonali v Čechách, keby sa konali v Nemecku, vo Francúzsku, kde túto situáciu neberú až túto politiku so športom až tak moc nespájajú a nie je to tam také vyhrotené, tak možno by sa tá situácia v slovenskom týme nejakým spôsobom ututlala, ale česká verejnosť, aj športová, aj vlastne aj mimošportová je, všetci vedia, že je vyhranená proti tomuto ruskému vplyvu z akéhokoľvek smeru. A čo sa týka hokeja, slovenský fanúšik si určite pamätá, keď brankár Julius Hudáček prišiel na konci minulého roka, respektíve na začiatku tohto nového roka do Kladna, vlastne fanúšikovia ho ťa vyštvali, pohrozili bojkotom zápasov, pretože Julius Hudáček mi po minulé sezóny pôsobil v ruskej KHL. A ostro sa voči nemu vyhranili a v podstate vydržal tam len pár dní a vedenie klubu s ním muselo rozviazať zmluvu. Čiže ak by Slováci zobrali tých jedného, dvoch, troch možno hráčov z KHL, čo by tam boli k dispozícii pre toto mužstvo, tak dá sa očakávať, že by ich tu fanúšikovia aj vlastne novinári stále by sa na to pýtali a že by to vlastne výrazne narušilo prípravu a kľud mužstva, čo mužstvo sa potrebuje sústrediť na hokej, potrebuje sa sústrediť na šport a nie na externé vplyvy a riešiť politiku, prečo sú tu títo hráči a nie sú tu títo hráči. A tak a nakoniec ráno, čo si to spomenul, že niektorí súčasní reprezentanti povedali, že nič osobné proti tým chalanom, že hrajú v Rusku, že to je ich osobné rozhodnutie, ale povedali, že boli by sme radšej, keby že tu neboli, lebo bude vytváraný na mužstvo tlak a vlastne my všetci to pocítime a budeme mať ako keby menej priestoru na sústredenie čisto na hokej. No ono je asi ťažké nespájať tú politiku so športom, ak sa samotní politici do toho športu montujú a zneužívajú ho. Áno, súhlasím, to už je druhá vec na Slovensku, všetci vedia, ak je to tak, každý je tu odborník kvázi na všetko a áno. Na jednej strane to bolo, že politici hovorili, že áno, že nespájate politiku so športom a potom na druhý deň tí istí politici povedia, že veď musíte zavolať týchto hráčov a tak, ale títo ľudia si nič osobné a títo ľudia si neuvedomujú, aký dopad by to malo na to mužstvo pre tieto spomínané faktory, čo sme povedali, že
akým spôsobom by sa narušila koncentrácia týmu, akým externým tlakom by mužstvo muselo čeliť. A len kvôli tomu, aby mohli zobrať jedného, dvoch hráčov z tej ruskej súťaže, tak bolo by to kontraproduktívne. Až taká kvalita, proste ten 1-2 jednotlivci v 23-24 člennom hokejovom týme, ich prítomnosť by spôsobilo viac negatív, ako prinieslo pozitív. No a keby sme si to tak teraz zhrnuli, a ak sa to vôbec dá na základe toho, čo sme videli v príprave, ty si hovoril, že sa to nedá podľa toho veľmi dedukovať, ale videl si tréning, tak vieme už povedať možno teda tak nejaké slabiny alebo výhody týmu, alebo to sa to ukáže v tých prvých zápasoch až? Ťažko to zhodnotiť. V porovnaní s už len predposledným prípadným zápasom sa obmenila tretina týmu. Čiže tí hráči si potrebujú na seba zvyknúť, potrebujú sa zohrať, potrebujú nájsť tú vzájomnú chémiu medzi sebou. Silné stránky nielen v obrane, v útoku. Známe mená, skúsených chalani z európskych, zo zámorských súťaží, veľa majú toho viacero odohraté. Mladí chalani tiež nabudení. Slavkovský s Nemcom sa etablovali, obidvaja Slavkovský plná porcia 82 zápasov základnej časti, Nemec má myslím, že 60 zápasov za New Jersey, čiže 20-roční chalani obaja, stále netreba na to zabúdať, ale aj v tak mladom veku sú, aspoň podľa vlastných slov, stále to tvrdia sebavedomí, sú pripravení na tú pozíciu lídrov, aj na väčšiu minutáž, sú dospelejší, vyzretejší ako v porovnaní, čo napríklad s minulým rokom a tak. Aj obrana vyzerá na papieri dobre, útok tiež, uvidíme ako brankári. Ak Slovensko dosiahlo nejaký úspech na majstrovstvách sveta, tak musel v odzovkách sa zblázniť brankár, musel výnimočne zachytať, ale to v podstate patrí pre každé mužstvo, že bez toho, aby on zachytal brankár, na takom krátkodobom turnaji, rýchlom turnaji nedokážete nič, pretože tie majstrovstvá sveta sú špecifické v tom, že je to skutočne rýchly turnaj, za 10 dní odohráte 7 skupinových zápasov a potom, ak postupíte do play-off, tak behom 5 dní zase ďalšie 3 zápasy, 4 finále, semifinále, finále. Čiže do priebehu alebo do výsledky toho turnaja veľa faktorov sa dostáva. Potrebujete samozrejme aj športové šťastie, to k tomu patrí a tá aktuálna forma sa ukáže až na lade a platí to samozrejme aj pre slovenský tým. A z tých brankárov je tam Samuel Hlávaj, Stanislav Škorvánek a Matej Tomek? Matej Tomek, áno. Brankárska situácia by mala byť taká istá v lani, že tie skupinové zápasy si v úvodzovkách rozdelia Škorvánek s Hlávajom a do tej rozhodujúcej časti, ak teda Slováci postúpia, s čím sa všeobecne ráta, pretože aj zasluhou tej neúčasti Ruska, Bieloruska, aj na týchto majstrovstvách, rovnako aj na minulých, Slováci majú priateľnejšiu skupinu, viac priateľnejšiu, ako je napríklad tá Praska, kde sú s top favoritov, sú tam Kanada, Češi, Fíni a Švajčiari a v našej skupine v úvodzovkách máme len Američanov a Švédov. Ak sa naplňa papierové prognózy, tak Slováci mali skončiť na treťom mieste, na štvrtom mieste Nemci a až potom sú tie menšie týmy, vlastne, ktoré majú v skupine Kazachstán, Francúzsko, Polsko a samozrejme, Lotyši minulý rok získali bronz historicky a tak, ale tento rok sa mi až také veľké šance nedávajú, keďže šampionát není na ich domácom prostredí a aj tá kvalita týmu sa trošku obmenila aj v porovnaní s minulým rokom. No, hovorí, že máme slabšiu v úvodzovkách skupinu, ale tak Nemecko vieme, že v lani bralo medailu a Švédsko je hladné po medailu, lebo to už dlhšie nebodovalo. No a hovorí sa o tom, že USA má výnimočne silný tým, že v porovnaní s minulosťou tam je zabezpečená účasť viacerých hráčov z NHL, ako to bolo v minulosti, že to dostali nejakou podmienkou tých manažerov. To ak vieš o tom porozprávať viac? Áno, Američania čakajú na zlato, myslím, že viac než 60 rokov, alebo tak veľká, samozrejme, hokejová veľmoc s obrovskou základňou a pre Američanov nie, tá majstrovstvá sveta, nehovorím, že druhorada súťaž, ale samozrejme, oveľa viacej ich zaujíma NHL, Stanleyho pohára, potom samozrejme olympiáda ich viac zaujíma, možno svetový pohár a tak, a tie majstrovstvá sveta boli pre nich možno nejaké treťo, štvrtorade a tak, ale tento rok skutočne generálny manažér a vlastne tréneri si urobili výbornú robotu, presvedčili, zavolali, lebo jedna vec, môžete zavolať tých hráčov, ale druhá vec je, či oni tam skutočne prídu a budú súhlasiť po náročnej 80 zápasovej sezóne v NHL sa trepať cez pol sveta a ešte odohrať šampionát niekde v strede Európy.
Čiže tento rok si dali záležať Američania a skutočne priniesli do Európy výborný tým nadúpaný, o čom sa mali presvedčiť možnosť aj Slováci, vlastne slovenskí fanúšikovia, keď Američania hrali v Bratislave posledný prípravný zápas, čo bol vlastne ich jediný prípravný zápas, keď sme sa rozprávali o tej príprave, tak Slováci odohrali až 8 prípravných zápasov behom 2 mesiacov alebo 6 týždňov a Američania prišli, stretli sa na pár tréningoch, odohrali jeden prípravný zápas, v ktorom porazili Slovákov 6-2 a štartujú vlastne tie základné boje zajtra. Samozrejme, povedal som, že Nemci by mali skončiť štvrtý. Nemci sú nevyspytali, sú to uradujúci vicemajstri sveta, ako si povedal. Samozrejme, že ich netreba odpisovať a to ešte pridáva na dôležitosti toho zajtrajšieho súboja vzájomného Slovákov a Nemcov, ktorý mal by výrazne napovedať aj o tom, že v neskoršom priebehu, že kto môže pomýšľať na tie vrchnejšie priečky a čo najlepšiu pozíciu pred play-off. No a kto ešte teda patrí k favoritom šampionátu, asi spomíneš tradične Kanaďanov alebo Finov? Určite. Kanada, severské krajiny, Švédsko, Fínsko, to sú tradičné týmy, ktoré každoročne bojujú o medaile o cenné kovy a najvyššie pozície. Uvidíme, takou menšou neznámou sú českí hokejisti. Samozrejme, domáce prostredie môžu byť pod tlakom, môže byť pod tlakom naopak, výborná atmosféra, vypredané zápasy v praskej autoarene ich môžu dotlačiť aj úspešným výsledkom, alebo keď sa týmu nebude dariť, že vyburcujú ho fanúšikovia k obratu. Vravím, veríme, že Slováci sú na papieri silní a veríme, že nepatria medzi favoritov, ale fanúšikovia veria, že Slováci zamiešajú karty a ako som povedal, tá účasť vo štvrťfinále je s týmto nabitým kádrom viac menej povinnosťou a všetko najvyššie už potom bude nejaký bonus. Ak by sa Slovákom podarilo prejsť v štvrťfinále, tak zabojujú o cenné kovy. Spomínal si viackrát tú atmosféru a tú výhodu, keď hrajú hráči pred svojim domácim publikom, fanúšikmi, rodinou. Ale nemôže to byť naopak aj na príťaž, lebo ak si spomínam, tak vlastne my vždy v tej pozícii favorita sme pohoreli a naopak, keď sme boli podceňovaní, tak vtedy sa tí Slováci ukázali. Áno, tak favorit Slováci, stále sme malá krajina, pozor, ale Slováci, ťažko ich označovať za favoritov asi na žiadnom turnaji. Stále bude pred nami tých 6 aj rebríčkovo vyššie postavených krajín, čiže ťažko označovať Slováko alebo označovať za favoritov nejakého hokejové turnaja, to asi nie je na takejto najvyššej úrovni. A skôr v tých jednotlivých zápasoch, aj keď idú do zápasu ako favoriti, tak potom sme prekvapení, že ledva ho hrajú. Áno, môže byť aj tak. Druhá vec je, treba to možno trochu spomenúť, že v Ostrave tu bol naposledný šampionát 2015, pred 9 rokmi. Tu tiež fanúšikovia vytvorili Slovákom skôr takmer domáce prostredie. Naši sa nedarilo podľa predstav, nepostúpili do štvrťfinále. Podobný scenár sa opakoval na domácom šampionáte v Bratislave a v Košiciach, kde Slováci mali v Košiciach domácu skupinu a tiež nepostúpili do štvrťfinále. Čiže do tretice by malo byť do tretice všetko dobré. A preto bude aj dôležité, alebo tak zaujímavé sledovať, jak sa aj Slováci s týmto popasujú, lebo, ako som povedal, v tých predchádzajúcich dvoch prípadoch, keď bol šampionát buď na Slovensku, alebo teda tuto v Česku, tesne za hranicami v Ostrave, tak vlastne nesplnili primárny cieľ, čo každoročne pre Slovákov je primárny cieľ postup do štvrťfinále. Čiže toto je pre súčasné mužstvo základný cieľ postupiť do štvrťfinále a potom sa môže rozprávať o ďalších ambíciách. Ešte sa chcem záverom spýtať na trenera našich hokejistov, Kanaďana Craiga Ramseyho, lebo to už je jeho, tuším, 7 rokov na našej striedačke. Počul som vyjadrenie Mira Šatana, že keď ho najímali, tak mysleli si, že to bude tak na 2-3 roky, no ale už je to teda toľko, koľko som spomínal. Aj vďaka odozve hráčov, ktorí sú s ním vždy spokojní, tak vlastne sa s ním chystajú vo zväze naďalej spolupracovať, ak on bude chcieť. No na druhej strane už má, ak sa nemýlim, tuším vyše 70 rokov, takže už myslím, že po posledných majstrovstvách sveta zvažoval, že či má ešte silu pokračovať. Môže byť toto jeho rozlúčka s reprezentáciou, či dokonca s jeho trenerskou kariérou? Môže, určite môže. Je otázne, či je pre ňa ešte dostatočným lákadlom olympijské hry v Turíne 2026, vlastne o 2 roky, ale to predbiehame ešte.
Môže to byť aj jeho rozlúčka, aj vlastne so slovenskou striedačkou. Tak, jak si povedal, pôvodne sa rátalo, že bude možno 2-3 roky u nás, ale nejak to všetko sadlo. Tréner zpočiatku výsledky nemal, potom získaval, stlačil týmu tú svoju pečať, jak majú Slováci hrať, našemu takému naturelu to vyhovuje a hráči sa tomu prispôsobili a práve teraz tento šampionát v Ostravi mohol byť taký naplnením tej jeho 7-ročnej práce, vlastne čo všetko za ten čas vtolkal hráčom, aby sa toto naučili a aby hrali podľa jeho systému a bol vidieť aj na olympiáde v Pekingu, hoci tam neboli najlepší hráči, neštartovali tam hráči z NHL, ale tam už to hralo výborne aj napriek tomu a ukazuje sa, že keď hráči dodržujú ten MC-ho systém, tak vedia byť úspešný. Samozrejme, jak som povedal, musí tomu aj ten brankár zachytať, ale vráti sa ešte k tomu, že mohol by to byť ten vrchol Ramseyho práce na slovenskej stejačke a som presvedčený, že aj hráči to aj tak berú, že nejak sa možno odvďačiť, možno rozlúčiť s trénerom, že sami vidia, že Ramsey vlastne 17-ročného Slavkovského vytiahol do reprezentácie, 17-ročného Nemca vytiahol a teraz sú to s odstupom 3 rokov, sú to už vyzretí hráči, ktorí majú v NHL. Ako som povedal, Slavkovský plnú sezónu odohral, Nemec hral druhú obranu New Jersey Devils cez 20-22 minút na zápas. A viacerí títo hráči v mužstve slovenskom sú v ideálnom hokejovom veku a stali sa z nich lídri. Čiže možno prichádza taká jedinečná šanca, alebo ide taká veľká šanca pre túto generáciu hokejistov dokázať niečo veľké, niečo pridať k tomu olympijskému bronzu z Pekingu, možno aj medailu z majstrov sveta. Ale vravím, uvidíme, záleží to od veľa faktorov a uvidíme, ako im to všetko sadne. No a keď spomínaš tú olympiádu, tak v podstate teraz je máj, hrá sa hokej v Česku, no ale vieme, že sa bude hrať hokej v Bratislave aj v lete, v auguste. To v rámci teda kvalifikácie na účasť na olympiáde. Tak ako toto vnímaš a aké máš ty od toho očakávania? Možno trošku predbiehame, treba sa sústrediť na tieto majstrovstvá sveta. Ide o to, že ak Vladimír Putin ukončí svoje šialenstvo na vojne na Ukrajine a Rusi budú môcť ísť hrať hokej na olympiáde v Miláne a v Cortina Pezzo, hokejový turnaj bude v Miláne, tak Slováci by museli absolvovať tú kvalifikáciu. Ak IAF naďalej zostane v tomto móde, že Rusi sa nemôžu zúčastňovať kolektívnych športov, respektíve hokej je kolektívny šport, takže sa nemôžu zúčastňovať hokejových turnajov, tak nepôjdu aj na olympiádu a Slováci tú kvalifikáciu hrať nemusia. Čiže je to také zvláštne rozhodnutie, že či sa dovtedy situácia vyjasní, nikto nevie samozrejme, ale ten augustový turnaj Slováci môžu, respektíve odohrajú ho, ale možno na tom výsledku až tak nebude záležať, pretože v prípade, že situácia s Ruskom zostane rovnaká, tak Slováci postúpia na tú olympiádu priamo. Čiže by nemuseli, bez ohľadu na výsledok a výsledok tej augustovej kvalifikácie. Dobre, no ďakujem ti za tieto informácie priamo z centra diania. Samozrejme, to budeme sledovať spolu s tebou, ten vývoj a možno sa ešte k tomuto šampionátu vrátime. Záverom možno teda, aký ty máš tip na umiestnenie Slovákov? Nerobíte si takéto možno medzi novinármi, že ako dopadneme? A tak robiť robíme, ale na našom názore nezáleží. Tak jak tipujú kamaráti medzi sebou po celom Slovensku, hovorí sa, že počas masy sveta je na Slovensku 4 milióny trénerov, ktorí najlepšie vedia, jak to skončí a koho by dali do zostavy a nedali a koho do útoku a takto. Ja si myslím, že tá účasť Slovenska vo štvrťfinále, pretože postupia zo skupiny, bolo by veľké prekvapenie, keby sa tak nestalo. Na 90% Slováci postupia do toho štvrťfinále a tam už je možné všetko. Bude dosť záležať od toho, z jakej pozície postúpia, či sa budú sťahovať do štvrťfinále do Prahy, alebo či zostanú v Ostrave a kto bude ich tímom. Hovorím na 50%, že skončíme vo štvrťfinále a ďalších 50% na to, že postúpime do semifinále a tam už sú potom semifinále alebo finále, alebo boj o tretie miesto. Čiže keď musí postúpiť štvrťfinále, tak čakajú ešte 2 zápasy. Takže držíme palce. Toľko Michal Bakaj z Ostravy. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem, všetko dobre prajem, máte sa.
Pre tentokrát je to všetko. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zoltán Rácz.